No tak stojíme vlastne na odvoznom mieste, kde sme po čerstvej februárovej obnovnej ťažbe. Problém tu je ten, že vlastne sme sa dostali do veľmi prestávnych polastov, kde predržiavame buka. A výsledok je taký, že tá kvalita tých kmeňov surových, ktoré tu sú na sklade naťahané, tak vidíte, že je obrovské percento vlastne hniloby, poškodenia, niektoré sú vlastne aj vyhnité, sú tam diery. Takže to predržiavanie bukov, tento porast, ťažba je z porastu, ktorý má 180 rokov buka, čo sa dá povedať, že je dávno za optimálnym vekom ťažby a pomaly sa blíži možno aj k fyziologickému veku buka. Takže je s tým problém, pretože to drevo je nekvalitné. Tá etáž, ktorá tam je a bývalé zmladenie je odrastené. Ďalšia vec je, že sa znižuje schopnosť fruktifikácie obnovy vlastne bukovým semenom. Takže záver je taký, že ten hospodár vlastne prichádza na to, že predržiavať buky v obrovskom množstve, čo sa týka kubatúry, je problematické. Takže tu máme na to ukážku, že mali by sme vlastne zamerať to očerpávanie ťažby buka do tých nižších vekových stupňov, ako som hovoril, tých 90 do tých 120. Samozrejme, všetko oťažiť sa nedá, nemôžeme, čiže aj niečo ostane. Ale konkrétne v týchto našich podmienkach máme obrovské výmery takýchto starých prestarnutých porastov. Takže boríme sa s tým, že čo s tým budeme do budúcnosti robiť. Samozrejme je to v etáte, to znamená ten induktívny etát, ktorý vlastne vychádza z programu starostlivosti, sa pretransformuje do bilancovaného etátu. A vlastne každá lešická firma tlačí do toho, aby ten hospodár, ten polesný, ten správca, tie kubiky každý rok, dá sa povedať, dal a vyťažil ich. Ale sú tu dosť veľké problémy s tým, že sa to nedá celé vyťažiť. A vlastne potom hľadáme náhradné riešenia, čo nie je celkom optimálne, tlačiť sa do nejakých výchovných ťažieb a iných porastov. Takže odporúčanie je toho búka optimalizovať a zintenzívniť v tom optime, keď je búk má najväčší prírastok, keď tá kvalita drevnej hmoty a finančné hodnotenie je najlepšie.